v jednom slove je skryté podľa mňa tajomstvo Evangelia, posolstvo Ježiša Krista, ktorý chcel dať povedať a ktoré chcel povedať ľuďom. Alebo lebo hovorí o tom, nikdy nemá väčšiu lásku ako ten, kto, kto, položí život za iných, alebo ja som ten, ktorý prichádza, aby som slúžil, nie aby mne niekto slúžil. Aj v tom, v tom slove slúžiť sa skrýva slovo láska. A slovo láska to je Boh. Pre mňa v tomto kontexte je ja, tá moja služba biskupská. Takto vnímam ju. A takto, takto sa snažím ju aj nejak plniť. Že to, to, že som biskup, to nie je nejaké pre mňa privilegium. To nie je niečo, aby mňa teraz ľudia tu oslavovali, alebo že by mi zdávali úctu nejakú, ako neviem, akému Samozrejme, normálnu úctu, ako každému človeku vzdávame, aj my prejavujeme úctu. Ale tu ide o ten, ten možno to smerovanie, že v tej službe sa skrýva láska. A tá láska je podstatu celého nášho života kresťanského.